Takže čaute. Toto je video o Mad Ice Cream jednotke. Teda veľmi stará hra. Nie až taká stará, ale podľa mňa na túto dobu je už dosť stará, pretože bola vyrobená v roku 2010. Dáme Click to lick. Klikni a lízaj. Play. Dáme space. A uvidíme. Takže dáme si asi Bubblegum. Level 29, ten radšej nebudem robiť. Alebo chcete? Ne, radšej ne. Ale keby ste chceli, tak ne. Takže ja tento level nenávidím. Tak to je no. Dáme 18. Dáme 18. Nebudem nad tým dumať. Och joj, toto je ten level s tými kláckami. Tu máte klácky. Ne, on sa rozhodol ísť hore, sakra. Nenávidím týchto kláckov. Sú neuveriteľne otravní. A niekedy máš štvu. No ale základom je teraz pozbierať všetko ovocie. Toto mi našťastie nelaguje, tak nejak nelagoval. Predtým Disco Dodgeball. Že ten laguje úplne najviac. Toto takmer vôbec nelaguje ako. Ja keď som hral túto hru, tak som ani nevedel, čo je to lagovanie. Samozrejme, lebo som ešte nemal toľko rokov. Aby som to vedela. Continue. No. Paráda. Oh, no. Koľko sem ich ide. Do keľu. Oh, jaj, toto je naozaj není dobré. Joj. Je ich strašne veľa. Ale fakt strašne veľa. Títo sa zvyknú rozdeliť, prečo sa nerozdeľujú? No, už to spravili a to je pre mňa zlá správa, teda dosť zlá. Ale tak ja idem takto dopredu trošička, im nabehnem a idem tak. OK, teraz sú ešte ďalej od seba. No ale aj tak to budem musieť raz prejsť, takže idem. Wow! Tak gratulujem si, že som niečo také vôbec dokázal. No ale pozor! Ježiš, to sú nervy toto! Je to! Dal som to! Konečne, paráda. Ideme ďalej. Ja som zabudol, že to není enter, ale space. Uá! Ježiš. Oni sú takí otravní títo. Uá! Bože. Skoro ma dali. Jak ja nenávidím bivolov. Ja som si ich tak nazval. Vtedy, keď som túto hru hral. A myslím, že také pomenovanie si aj zaslúžia, pretože je veľmi ťažké ich poraziť. Takže bivoli. Uá. Ešte tam, no. Damn it. Hlúpy level, naozaj strašný, nenávidím. Wow, on sa rozhodol ísť naspäť. Sakra. Našťastie, že sú takí hlúpi a nepoznajú lepšiu cestu ku mne. No. Teraz späť. Poďte za mnou. Poďte za mnou, no tak, musíte byť taký pomalý až. Poďte za mnou, poďte za mnou. Tak, paráda. Vtedy ma lagovanie až tak neštvalo, ale aj vtedy ma to vedel poriadne naštvať. Level 20 urobený.
Ideme ďalej. Och ne, toto ja nenávidím. Toto je pohroma, toto budeme robiť do zajtra. Tento level sa strašne dlho robí, no. Čo už. Robím to pre vás. Akože je dobré zahrať si Bad Ice Cream po dlhom čase. A ja som to už pekne dávno nehral, ale nenávidím týchto kijakov. Tak som ich nazval tých žltých. To tiež rozbijajú ľady, ale iným spôsobom. Wow! Ježiši Kriste. Ja riskujem jak debil, naozaj. Ideme, poď král. No ja to idem preskočiť. No. Poďte ma dať. Tento level naozaj neviem urobiť. Back to menu. Klik to link. Klikni a lízaj. Aha, aby dám si čokolít, aby ma bolo lepšie vidieť. Level 7. Tak. Bum, bum, bum. Už jeho to fakt baví v kuse rozbíjať ľady. Mňa by to nebavilo. Čukáč. Tu máš. Poď sem, poď sem, poď sem. Áno, presne tak, ty kelmimok, poď sem. Trošku ti zatarasíme. Aj toto. Aj toto. Čauko. Jej, konečne. Level 7 bol dokončený. Hot Tiles. Jasné, viem, čo robia Hot Tiles. Toto. Niečo mi lád. Nenávidím, keď mi tieto Hot Tiles niečo rád. Okej, je to? Toto bolo ľahké. Kačka, ne! Počujete ten zvuk? Čakajte, je to pre vás. Trošku zvýšim sakra. Ide za mnou. Nenávidím čakáčka. Hlúpa kačka. Nenávidím ju. Dobre. Asi by nemal byť problém. Level 10. Ty vole, ten taký nemám rád. Ten veľa ľudí nedokáže spraviť ani. Dobre, konečne. Konečne mi dajú pokoj. Teraz maliny. Zatarasím mu to, aby nemohol otravovať. Takže kde sa vynoríš? Len.
Bože, gumáči. Dobre. Mám pokrk týchto gumáčov, naozaj už by mi mohli dať konečne pokoj, paráda. A let's play robím do levelu 12. Nenávidím kráľa. Kráľ je taký dobrý. Ale väčšinou sú králi vždycky dobrí. Prečo mal byť tento výnimkou? Tak. Ďalší level a potom je koniec. Ako je tam strašne veľa čerešní. A čerešne ja moc nemusím, pretože oni sa vedia teleportovať. Znamená, že mi môžu ujsť spred nosa. Wow! Tak toto ne, tak toto kámo ne. Dobre. Najlepšie na nich to, že oni sa dajú ešte chytiť potom, ako sa teleportujú. No paráda. Ten hlúpy žlťák ma skoro dal. Má on rohy hlúpe. Takže je zlý. Asi preto. Tie rohy sú strašné, naozaj. Vyzerá úplne nechutne. Keby ste ho videli vy spredu. Aha. Vlastne hej, vy vidíte iba rozmazanú machuľu. Ja viem. Ešte rýchlo po ňoho skočím. Jej. Tak vidíme sa u ďalšieho let's playa. Badaj Scream 1.